Čaute všetci. Zdravím moju rodinu, zdravím mojich kamošov, zdravím budúcu Kaju. Jedím to, ja nie som zvyknutá takto vlogovať, to je stres pre mňa. Takže my už sme zbalení a čakáme na náš transfer na letisko, a.k.a. môj brat. A ideme do Londýna, takže som sa rozhodla, že si to takto pekne zdokumentujem, takže poďme na to. Prečo? Lebo sa bojím. Čoho sa bojíš? Ideme s Kamilečkom, tak neviem. Kamilečku pod nami. Vôbec mi neveria. Mamka už má 10. Už sme prešli cez check-in aj cez všetko. Je to tu fest také chaotické. Reálne mám pocit, že je to ešte jednoduchšie vo Viedni, ale nevadí. No, aby sme tu mali trošku reálnu stránku tohto výletu, tak sme pristali na inom letisku a proste nemáme sa ako dostať na to letisko, kde sme mali byť. A teraz čakáme na nejaký autobus, ktorý nás dopraví na to Stansted, či čo, letisko, a to bude proste trvať 3 hodiny a ešte z toho Stansted letiska sa proste dostaneme až potom do Londýna, takže už sme reálne mali byť teraz na ceste do Londýna. A chceli sme ešte si pozrieť Londýn trošku dneska, ale nič z toho. No, chcela by som povedať, že už sme v Londýne, ale nie sme ešte v Londýne. Pretože ideme na ďalší autobus z toho letiska, na ktoré sme pôvodne mali priletieť, takže za 2 hodiny sme v Londýne. Už sme tam mali byť. Vidíte, tu je počasie. Oni to pokysáte. No, takže už sme sa ubytovali, tu máme takto postele, telku, stôl a kuchyňu, takže a kúpeľku. Takže je to také menšie, ale stačí. Ako sa tešíš na dnešný deň? Som plný očakávaní. Ako sa tešíte na dnešný deň, pani? Dobre, ale bolia ma kríže, dúfam, že ma prestanú. Prečo vás boli kríže? Z postele. No, nachádzame sa v Hyde Parku. Tu nás sa... Sme v ráni. Áno. A v ráni. Kráčame a veľa ľudí tu beha. Kreťazo. Je tu dosť zima zatiaľ, akože, ale po obede nám možno vyjde aj slnko. Ideme sa pozrieť na taký palác a potom ideme do múzea. Takže nachádzame sa pri Kensingtonskom paláci, kde bývala princezna Diana. Máme tu aj sochu kráľovnej Viktórie, pretože sa tu narodila. Tak my už sme v Chinatown, tak toto vyzerá. No, máme tu Spad Bros, hej, taký ten virálny zemiak. A máme tu, že fazulky, cibuľu, nejaká omáčka, tu je ten zemiak a sír, ešte je tam veľa síru. Vyzerá. No, tak toto je fest dobré. Hej. Where's the hype? No, máme tu také rybičky, ukáž, ktoré sme tiež videli na TikToku a boli v takej pekárni, áno, kde mali také veľmi domáce a fajné pečívko. Krapuje, no? Tak jak ju zjem. Krém je horúci. Nie je to.
Či jedin, ty si... Co si zjedol, vždycko máš na sebe. Nemám. Máme sa na Leicester námestie, ale niečo tu robia. Takže tak. A ideme pešo až ku Big Benu a týmto pamiatkám všetkým. Takže za sebou máme London Eye, ale tam sme ešte neboli. Ani na Big Ben sme ešte neboli. Nice. Teraz ideme cez James Park, kde by malo byť strašne veľa vyberičiek. A cez ten park prejdeme až ku Buckinghamskému palácu. No, robíme si pauzičku, pretože mojich dôchodcov bolia kríže. Ale máme tu veľmi pekný výhľadík. Takže tak. A slniečko nám svieti. Už sme tu. Išiel tu niekto slávny. Lebo... Koho? Vraj tu išla kráľová sestra, pretože mala taký sprievod policajný. Buckinghamský palác. Hello. Dobíjame baterky aj my, aj môj mobil. Aj môj rečo. Konečne. Mami, ako sa ti páči? Krásne je tu. Nádhera. Nemôžeme si pomôcť. Takže tu máme London Eye, tu máme Big Ben a ideme nájsť také miesto, kde budú dobré fotky. Ahojte! Takže prvý deň máme úspešne za sebou, bol to veľmi náročný deň, máme asi 25 000 krokov, ale veľmi veľa sme toho videli a mali sme super počasie, takže hodnotím dnešný deň 9 z 10, pretože som nemala dobré jedlo v Chinatown. Vidíme sa zajtra. Máme tu ďalší deň, deň 2. Dneska ideme do takej inej časti Londýna, kde sa pozrieme na katedrálu, Tower of London, Tower Bridge, Sky Garden, Borough Market a asi pôjdeme aj do Notting Hill, kde sa extrémne teším. Takže poďme na to. No, nachádzame sa na Millennium Bridge, kde bola aj scéna z Harryho Pottera. A tam už môžeme vidieť Tower Bridge. Čaute, tak máme tu Blank Street Coffee, čo som chcela ochutnať, matchu. A chcela som banana bread, ale máme, že white chocolate, tak ideme to ochutnať. Dobrá je, ne? Taká sladká. Výborná. Fajná. Dobre to je. OK. Sa nachádzame pri Tower of London, kde sú aktuálne také, že veľmi vzácne kráľovské klenoty. Je to staré, už skoro 1000 rokov, takže pekné, taký hrad. Tak my už si tu sedíme pri Tower Bridge. Hlavne ja posedím si. Poď si ty. Ako sa vám Super, tu páči? bohovský. Je tu pekne. Bohovský. Ale nás už bolia nôžky. Trošku už moji dôchodcovia už sa ozýva. Ja som topka, ja mám pohode. Takže tu hore ideme na Sky Garden. No my sa už nachádzame v Sky Garden. Tak to tu vyzerá. Veľmi rýchlo sme sa dostali dnu. A máme tu takto výhľad z každej strany.
A je to tu pekné, akože, ale človek tu nestraví podľa mňa nejak bez dlho, že raz si to prejde, pekné výhľady. A teraz pôjdeme cez Tower Bridge na Borough Market. Ale dosť dobré. Sandwich bol strašne dobrý. Strašne. A tie fish and chips som posrala, lebo som si mala dať normálnu rybu a nie akože tie krúžky. Ale nevadí. Presúvame sa do Notting Hillu, kde som ani si prvom myslela, že tam nepôjdeme. Dnes tam ideme, pretože je to blízko pri našom ubytovaní v tej časti mesta. Takže tam pôjdeme a fest sa tam teším, takže som zvedavá. Ideme teraz na metro a bude nám to trvať možno tak aj takú hodinu, kým sa tam dostaneme. Ale nevidím. Vládzete? Hej. Ja brzne už. Čaute, tak my už končíme na dnes. Ešte pôjdeme niekde do obchodu. Kúpila som si tašku, takú virálnu, podľahla som trendom. Notting Hill. Tak dobré ráno. Dneska je takéto počasie, keď my ideme domov, ale nevadí, lebo aj my sme mali slnko. Tak my už čakáme, že sa odubytujeme za chvíľku. A potom pôjdeme na autobus, potom na letisko. Takže verím, že všetko dobre dopadne, že sa dostaneme domov zdraví. A tak.